Ahojte ľudia, dneska si zahrajeme Uneblock. Dneska si zahrajeme Uneblock. Môžem to nazvať tak. Dneska si zahrajeme ten Uneblock. Daniel, čo mi? Daniel? Čo to malo znamená? Budu to právě si posunout. Budu stvarit, že mám hacky, hej. Tvarím. Akože som si a ja ich nemám. Za šejderami ľudia. Čo to je? Čo to je? Aspektoidia zvlášť! Nie, ja mu nič nebudem hovoriť. A my ho doma novú menovku, hej. Samko it, Samko Y T S K C Z. Dobrý spawn. Ale že fakt.
Ľudia, pavučina sa ničí pomaly. Robíme si krompáč, meč. Hej. Základ. Krompáč a meč. Prvočie, že som tichý, ale som tichý. Môžeš uhnúť. Pece. Pece, to nie je pece. Bum. Neviem, čo tu mám dať. Pavdielko! Nie. Vypalím si jo, nie. Vypalíme si iron. Jo, už nám to trvá 7 minút. Dáme to do desiatky, ľudia. Joj, urobíme si z toho hrudky. To má tu na vyrovnanie. Ok, asi takto. Alebo takto. Ok, tak to stačí. Tam tu chest. Tu ja mám anglický jazyk.
No ľudia, prepáčte, že som bol tak tichý, ale už budeme končiť, takže čaute.